Vieš čo? Mnohí ľudia sa nikdy nerozhodne pre svoj sen. Nie preto, že by nemali na to, ale preto, že sa boja, čo si o nich kto pomyslí. Že niekto povie, ten čo si o sebe myslí, alebo to sa mu nepodarí. A tak radšej ostanú ticho, neskúsia. Nezviditeľnia sa. Ale ja ti poviem niečo zásadné. Ľudia budú hovoriť vždy, aj keď zlyhaš, aj keď uspeješ. Aj keď si ticho, aj keď sa ozveš. Vždy si niečo nájdu. A ak ich názor rozhoduje o tvojom živote, potom si svoj život neži ty, ale oni. A prečo vlastne chceš byť ticho? Aby si sa niekomu páčil? Prečo by si mal skrývať, kto si, len aby si nezobudil závislivcov? Keď sa bojíš kritiky, dávaš iným moc nad sebou. Ale tvoj príbeh nie je ich komentár. Tvoj hlas nie je ich názor. A tvoje schopnosti sú väčšie než ich smiech. Každý veľký človek, ktorého dnes obdivujeme, bol kedysi ten, z ktorého sa smiali. A vieš, čo spravil? Šiel ďalej. A ty pôjdeš tiež, bez strachu, lebo kto ťa kritizuje? Tí, čo nič nerobia. Tí, čo sa boja viac než ty. Tak dvihni hlavu a choď. Tvoj život nečaká na ich súhlas.